Čaute, tu Farpos, vítam vás v dnešnom prvom dieli z hry Minecraft. V dnešnom dieli si pôjdeme vyťažiť trocha diamantov, čo sme naťažili, našli. Takže mohli by sme už ísť. Zatiaľ som si spravil takú menší vchod do bane. Tu je cesta dole. Tu mám cestu hore po rebríku. Môžeme ísť dole. Tu mám preto vodu, aby som nezomrel z tej výšky. Tu máme nejaké truhly s kameňom. Tu máme naťažené suroviny, nejako málo, nevadí. Tu nemáme nič, takže môžeme si ísť po diamanty. V tomto vchode sú iba nejaké, potom pôjdeme do ďalšieho. Tam ich je trocha viacej. Takže tu ich máme. Sú iba 3, ale to nevadí. Ideme naspäť. Potom by sme si išli dokončiť dom na chvíľu, ak vydá čas. Takže tu je jeden vchod, tu som si naznačil aj ďalší, ale ešte som tam nebol. Ideme sem, tu som mal trochu väčšie šťastie, tu máme smaragd, tak si ho vyťažíme. Tu máme ďalší. Máme 2. Toto zlato si vyťažíme. Zíde sa. Tu sú prvé diamanty. Si vyťažíme. Máme 6. Potom by sme si mohli ísť spraviť peklo s týmto krompáčom, len si musíme vyťažiť obsidian, ktorý je tu je ďalší smaragd, o ktorom som ani nevedel. Tu sú ďalšie diamanty. Tu ich máme dokonca až 6. Máme dokopy už 12. Tu sú ďalšie. Ďalej už asi nebudú, neviem. Jak nie, tak si pôjdeme pohľadať niekde obsidian, ak budeme mať šťastie. Ale už nikde asi nebude. Takže máme 17 diamantov.
pláva. Tu voda asi nebude nikde. Skúsme. Ale asi nič nebude, tak ideme naspäť. Tam možno niečo nájdeme. Á, už viem. Toto si dostávame. Možno tu bude, ak si dobre spomínam. Tu zase nič. Musíme ísť naspäť. Alebo si spravíme kýbol, pôjdeme po vodu a spravíme a z hlavy a z vody nám vznikne obsidian, takže vykopeme a spravíme si peklo. Mohol byť koniec. Asi aj je. Takže ak máme železo. No, nemáme železo. Takže veľa z toho nebude, ale tak ideme si po železo a uhlie. Tu je železo. Tu by malo byť niekde na blízku. Ak sa nemýlim, áno, tu je. Si vyťažíme. Ideme si vyrobiť. Takže tu máme. Si počkáme. Tu v dnešnom dieli asi nestihneme ísť po obsidian. Tak sa s vami učím.